počas nočného rybolovu, ak niečo naozaj potrebujete, je to dobrá čelovka. Našťastie už nemusí byť taká obrovská, že by vám ťahala hlavu dole, alebo by ste kvôli nej museli robiť cviky na posilnenie krku. Toto je jedna z mojich obľúbených, mohli ste ju už vidieť v mnohých mojich videách. Toto je ultraľahká čelovka, ktorú si môžete pripnúť na šiltovku a má vysoký svetelný výkon. Už aj balenie našich lámp prezrádza ich kvalitu. Je to vlastne ako krabička od iPhoneu. Tu je jedna veľmi dôležitá informácia. Čelovka váži len 40 gramov. A keď krabičku otvorím, objaví sa táto rozkošná čelovka, ktorá je, keď ju vezmete do ruky, naozaj takáto malá. Na zadnej strane sa dá nabíjať. Je tu vodotesný konektor. Je to USB-C konektor. Tu sa nabíja. Vďaka tejto sponke alebo patentke ju môžete jednoducho pripnúť na šiltovku. Drží ju pevne, určite z nej nespadne. Obsahuje dve výkonné LED diódy, ktoré dokážu svietiť s výkonom 260 lumenov. Keď ju otočíme ďalej, vidíme, že sú tu dva tlačidlá. S tlačením tohto tlačidla sa dá zapnúť, potom keď ho stlačím znova, svieti ešte silnejším svetlom, ďalším stlačením svieti miernejšou intenzitou, potom červeným svetlom a nakoniec červeným blikajúcim svetlom. Ale teraz prichádza jedna z najužitočnejších funkcií tejto lampy, vďaka ktorej sa vybraný režim osvetlenia dá aktivovať jediným pohybom. Na to stačí len stlačiť horné tlačidlo. Týmto spôsobom zapneme snímač pohybu. Jedným pohybom ruky sa dá vypnúť, alebo rovnako rýchlym pohybom opäť zapnúť. Úroveň nabitia signalizuje horný rad diód, zapnutie snímača pohybu označuje LED dióda vedľa neho. Ukážem vám, čo ešte obsahuje krabička čelovky. V spodnej časti sú dva úložné priečinky. Je tu aj návod na použitie v slovenskom jazyku a v týchto dvoch malých úložných priehradkách nájdeme ešte dve užitočné veci. V každom prípade to nie je ťažké uhádnuť, čo by sa mohlo skrývať, ale teraz vám to ukážem. Jeden je nabíjací kábel a druhý je čelenka, pretože ktokoľvek to chce použiť, že to nechce pripnúť na šiltovku, nie je žiadny problém. Veď s touto čelenkou sa dá používať aj bez bejzbolovej šiltovky.